predotvoril nešto vecej konkrétnych robotí. Mediálna komisia po-перше znova повторять to, čo už sme riešili od 2015 roku. A to znači, že treba zrobiť sajt Svjetového kongresu seniorov, že majú to všetko rezolúcii, to písmanko sa zapešuť a všetko majú to popri rusenskom evangelickým jazyku. Keď chceme tratáty do Ráda Európy, medzinárodnej inštitúcii, tak to nemôže byť tak, že musí to pešame. Zastupujú senský a náležné to tým vlastne nekto. Druhá propozícia mediálnej komisii je to tak, že by sa malo by sa otvoriť funkcia hovorcu,